Téma detskej pohotovosti zaujíma asi každú mladú rodinu v našom meste. Dlhodobo počúvame o tom, že pohotovosti treba optimalizovať a že v rámci tejto optimalizácie aj v našom meste bude zrušený pevný bod detskej pohotovosti. Hlavným argumentom je nedostatok pediatrov, ktorí by mali na detskej pohotovosti slúžiť. V našom meste tento problém nemáme. 15 pediatrov podpísalo, že sú pripravení tieto služby obyvateľom nášho mesta aj regiónu poskytovať. Nerozumiem preto tomu, že sme sa ocitli v zozname APS, ktoré sú určené na zrušenie. Dnes po obede máme stretnutie u pani ministerky zdravotníctva. Verím, že sa nám podarí presvedčiť ju, aby APS-ka všade zostala zachovaná. Spolieham sa aj na to, že do celého procesu sa zapojilo Združenie miest a obcí Slovenska a že tam nebudem na rokovaní sám, ale 15 primátorov, ktorí majú podobný problém, ako má aj naše mesto. Tak verím, že sa nám podarí vyjednať a táto služba u nás v meste zostane.